Rok 2025. No ľudia, kebyže si máme povedať, ktorý z týchto rokov bol asi že um, najšialenejší, tak ja vám doslova poviem 2025. Poviem vám, že 2024 a iné tieto roky boli fakt úplne easy achievementy. Bolo to pomaly jak, ja neviem, vyrobiť crafting table v Minecrafte. Alebo jak postaviť proste, alebo jak, ja neviem, vyťažiť strom. Toto to normálne set 0, áno, točím to v real time, nestrihám to, až tak moc nie. No, Stone of Energy sme stihli dokonca. Čo keď som. No ľudia, rok 2025, toto bol že asi jeden z najšialenejších rokov, ktoré som za ostatné všetky roky zažil. A tak vám poviem, kebyže vám mám povedať, ktorý z týchto rokov všetkých, ktoré som zažil, bol psychiatria, tak ja vám poviem doslova, že 2025, pretože to bolo jak na psychiatrickom oddelení. Zažil som veľa bolestí, veľa krásnych spomienok, veľa dobrých zážitkov, veľa zlých zážitkov. A poviem vám, že tento rok bol taký, že ten rok sám nevedel, o čom je. Ostatné roky proste som vedel, bol to proste rok 2023, bol to zo začiatku pekný rok, potom depresívny. A jednoducho proste bolo to tak, že proste v každom roku prevažovala buď jedna emócia. 2023 bol viac menej depresívny rok, 2024 bol taký polodepresívny rok, ale už som sa proste z toho dostal. No a 2025 ku začiatku taký ešte dal sa. No a potom už sa ukázalo, že od februára to je trochu inak. Áno, spoznal som sa s mojou priateľkou a hlavne naša Discord komunita o tom vie, že mám vzťah. A myslím si, že nemusím to nejak skrývať, proste tú vec, ktorá sa deje. Mám vzťah, žijem v ňom a som šťastný. Aktuálne. Takže dík za optání. A ani neviem, akú otázku si mám kliasť, alebo na čo tu mám odpovedať v tomto videu, ale toto video točím ako taký menší odkaz, že aj keď to je ťažké, tak sa to nejak dá. Poviem vám, že tento rok bol viac menej stresujúci a dosť ťažký na psychické spracovanie aj pre mňa. A sám som miestami ostal úplne confused nad tým, že čo sa vlastne v mojom živote deje, o čom tento život je. A dokonca som tu mal aj večery, kde som proste len premýšľal, že kto som. A tento rok bol fakt ako šialený a chcem hlavne poďakovať všetkým blízkym, ktorí so mnou boli celú tú dobu, čo som proste robil niečo. Keď som vymyslel nejaký nápad na projekt, tak proste ostatní pri tom stáli so záujmom. Hlavne Menko, Cassandra, a.k.a. moja priateľka a ďalší ostatní. Som veľmi rád, že ste tu aj z našej Discord komunity, ale aj YouTube komunity stáli pri nás a že ste ukázali, že ste nám verní fanúšici, hlavne tí, čo ste tu ostali. Tento rok som zažil fakt veľa spomienok, dobrých aj zlých, a reálne ja už ani tento rok neviem ohodnotiť, tak vám poviem. Na nový rok, keď som sedel pri tom stole v obývačke s našimi, tak pozrel som do toho stola, pozrel som sa aj na priateľku a v hlave som si len pre seba povedal, že s Bohom rok, ktorý nemá dušu. Áno, zažil som veľmi krásne chvíle, hlavne zo začiatku roku, potom už som si tak zvykol na ten rok a celkovo dosť sa mi tento rok skôr vyjavil ako taká ukážka toho, že toto je proste moja nová etapa života. A pochopil som to už od tej chvíle, odkedy začal hlavne september a odkedy som hlavne
odišiel zo základky a dostal som sa teraz na strednú a pokiaľ sa pýtate, na aké strednej som, tak to si zo mňa nevyšťavíte len tak, milí moji. Lebo aj školu beriem ako svoj súkromný život ako svoje súkromie, aj keď som na verejnosti, predsa len. A zaprvé je to moja voľba a moje súkromie taktiež a za druhé proste lebo nemám záujem sa stretávať s ľuďmi, už mi stačia ľudia v škole, ktorých stretávam. To mi fakt bohato stačí. Taktiež rád by som vedel ľudia, a toto mi fakt napíšte do komentárov. Normálne vyberte čas z tohto videa, aktuálne ja to vidím ako 5 minútu, neviem či to nejak prestrihám. Či máte záujem o videá zo strednej školy, že by som proste zapol Minecraft alebo nejakú hru proste, začal by som ju hrať, ale takú, že nie PvPčku, že kde sa musím sústrediť na pomaly, že jak dýcham a jak mi bije srdce, ale viac menej proste Minecraft, kde budem napríklad stavať mapu, alebo neviem, budem robiť nejaký render, nejaký program si otvorím a proste budem v ňom robiť a popri tom proste vypúšťať svoju dušu diablovi. No a takže tak. No, 2025. Ja stále nevážem tomu ešte sa nejak spamätať z toho, že už nie je 2025 a že už je 26, ale už to je moja hyperaktivita, no. Alebo ADHD, alebo jak to nazvať. Preto som si ešte nezvykol na nový život. Takže tak. Ty vole, toto je confusing aj pre mňa teraz. Jak rok 2025. Dobre. No a aktuálne stávam ihrisko, takže neriešte, čo je toto za mapu. Jednoho dňa sa aj dozviete. No, mal by som si vybrať ďalšie bloky, takže sekundičku prosím. Chcel by to jeden strom sem dať, ale taký vysoký, takže dáme radšej brezu. Tá rastie vysoko často. Takže tak. No, takže že by som nejaké svoje posledné slova povedal asi k tomuto roku plného psychiatrického šialenstva. Ja sám neviem. Až tak som zmetený z tohto roku, ľudia. Ale poviem vám, na rok 2025 budeme spomínať asi ako na rok šialenstva, pretože mal som tu veľa ťažkých aj dobrých chvíľ. Taktiež zažil som aj veľa zrád napríklad. To sa ráta do tohto roku. A teraz už nedokážem plakať nad tým, že niekto ma zradil. Proste som sa na to pozrel teraz už len úplne iným smerom. A viem, že teraz budem znieť ako nejaký spirituál, neviem čo, človek, ktorý zrazu spontánne verí v Boha, pretože prežil haváriu na motorke. Ale skôr chcem proste podotknúť to, že proste trochu som sa aj ja zmenil. Sám o sebe zmenil som menšie názory. A možno k lepšiemu, možno k horšiemu, ale zmenil. A berem to ako prirodzenú vec, takže nehambite sa za svoj názor a chodite si ho kričať na ulicu. Žartujem, nerobte to, neriskujte, pokiaľ to fakt nejaký blbý názor, tak radšej fakt zazipsujte tú hubu a mlčte. To bude tiež niekedy zdravšie a ticho lieči. Jak vravela naša pani učiteľka. Pozdravujem vás. No a takže tak, asi to je všetko k tomuto roku 2025, no. Reálne až tak ma tento rok unavil, že pred sviatkami Vianočným som si povedal, že už kašľam na všetku robotu. A ono, tieto Vianoce mala vysť Vianočná komédia, nuž. Nemám slov, neviem povedať, proste prestali sme stíhať a
stratila sa aj už tá motivácia, už som to proste prestal cítiť k tomu a tak sme si už proste povedali, že tak som ostatným povedal, vybodnime sa tento rok na to. Takže máme aspoň už predrobené dačo do budúceho roku a viem, aké veci som napríklad v tomto roku urobil aj ja zle a chcel by som ich napraviť do budúceho roku. Čo sa týka už mojej práce, už môjho koníku, školy a celkovo svojich výberov v živote, čo som proste robil predtým. Nevzniká nám tu žiaden nevhodný obrazec, dobre, lebo to som párkrát už podhrilo. No, takže tak. No. Musím prestať hovoriť slovo no, takže a toto, lebo je to moja nákaza a z toho uvedomím, nemusíte mi to do komentárov písať, ja sám už neviem rozprávať, lebo je večer a zajtra idem už do školy, pretože do prdele prázdniny končia a ja sa neteším a práve to, no, v čase točenia videa, dneska 7. Zajtra to strihám a pravdepodobne aj večer vydávam. Takže tak, no a to je z tohto asi, že šialenstva všetko. Chcem vám všetkým poďakovať taktiež 100 odberateľom na tomto kanáli Yellow Black Ops, teda neviem, či to vydávam na IBCZ kanál, ale asi to vydávam na IBCZ kanál, keďže je to aktívnejší kanál než môj herný, na ktorom tak mám že 5 zhliadnutí za celý týždeň. No a ja sa s vami teda lúčim a všetko dobré v novom roku, ľudia. A sľubujem, že rok 2026 bude o mnoho, no snať o mnoho lepší ako tie predošlé roky a hlavne tento rok. A zatiaľ čauko.